Avšak ozbrojené sily sa nezmobilizovali. My sme presvedčení o tom, že venezuelské ozbrojené jednotky budú bojovať za demokraciu a nebudú podporovať teroristické hnutie. Očakávame, že to nevyústi do ozbrojeného konfliktu. Prejdime teraz k situácii v samotnej Venezuele. Ako by ste vy zhodnotili politiku prezidenta Huga Cháveza? V súčasnosti prezident Hugo Chávez zadefinoval svoju politiku názvom socializmus 21. storočia. Avšak pre nás tento koncept je nepochopiteľný. Totiž prezident od prvého momentu sa identifikoval najprv s náboženským hnutím, evanielickým náboženským hnutím, potom neskôr zase ukázal, že jeho bohom je Allah. Následne si zobral vzor z Kuby a takisto isté rituály, takmer by som povedal čarodejnícke rituály, zapojil do svojej politiky. Takže tieto všetky kroky poukazujú na istý synkretizmus z hľadiska religiózneho. Definuje sa Hugo Chávez ako komunista zároveň a poukázal na to, že bieloruský model je vraj najoptimálnejší sociálny model. Keď ste už spomínali tú jeho ideu socializmu 21. storočia, má nejaký špeciálny koncept, ako to vlastne predstavuje túto víziu? Pokiaľ ide o koncept alebo ideológiu socializmu 21. storočia, vidíme, že je tu istý synkretizmus a sú tam veci, ktoré sú vzájomne nezlučiteľné. Zároveň však treba povedať, že hlavná myšlienka a jeho prezentácia v televízii a v médiách je taká, že sa snaží násilným spôsobom prezentovať a šíriť svoje myšlienky. A je to buď socializmus, alebo smrť. Takže takto asi vyzerá jeho definícia. Čo je podľa vás príčinou takej veľkej popularity Huga Cháveza? Sú to jeho populistické vyhlásenia alebo útoky na Spojené štáty, alebo sú to nejaké konkrétne opatrenia, ktoré už urobil, aby uľahčil ľuďom život? Treba povedať, že najdôležitejším obchodným partnerom Venezuely sú Spojené štáty. Máme množstvo obchodných dohôd so Spojenými štátmi. Vo Venezuele je populizmus veľmi rozšírený a veľmi úspešný. A je to jeden z hlavných dôvodov, prečo má Chávez ako prezident takú veľkú popularitu. Treba však povedať, že jeho popularita sa znížila, pretože nesplnil žiadne zo svojich sľubov, ktoré dal ľuďom. Existujú dva dôvody, prečo je Chávez tak populárny. V prvom rade kontroluje a ovláda všetky médiá. Okrem jednej súkromnej televízie a niekoľkých súkromných rádií. Na druhom mieste dôvod jeho popularity je, že existuje